Rodina, ktorá tam býva, tak zostane niekoľko dní bez elektriny. Ako vodič tvrdil, do domu narazil, pretože sa preľakol. Údajne ho vystrašilo vychádzajúce auto, takto sa bránil 27-ročný vodič po tom, čo zdemoloval dvor rodinného domu. Vraj, keď náhle zbadal auto, strhol volant, síce doňho nenarazil, no napokon narobil niekoľko tisícové škody. Práve sme jedli a počuli sme silný náraz. Zlakli sme sa, že niekto spadol alebo niečo sa stalo a našli sme si auto vo dvore. Najväčšie problémy spôsobil poškodením rozvodnej skrine. Elektrikári museli dom odpojiť od prúdu. Majiteľka domu nešťastne priznáva, že bez elektriny zostanú zrejme niekoľko dní. Skriňa teraz ma informovali, bude do 1000 eur. Ale my teraz ako asi týždeň nebudeme mať elektriku, takže naozaj neviem. 27-ročný Banskobystričan nebol jediný, kto išiel domov s pokutou. Kuriózna nehoda bola iba začiatkom policajnej akcie Jozef. Počas niekoľkých hodín boli v teréne desiatky hliadok a pokutovali viac ako 158 vodičov. Z toho 11 vodičov jazdilo pod vplyvom alkoholu. V Žiari nad Hronom sa napríklad podarilo zastaviť 24-ročnú vodičku, ktorej namerali až 2 promile alkoholu v krvi. Pre televíziu Katarína Kováčiková. O chvíľu uvidíte, ako